Autor robí zásahy do tváre a vlasov bábik, pridáva ich charakteristické znaky, šperky, doplnky, oblíka ich na základe predlohy skutočných, historických i nehistorických osobností, a to tak, aby sa mu čo najviac podobali. V Európe sa tomuto druhu umenia venuje len veľmi málo umelcov. Autorka dnešnej výstavy, rodená Prešovčanka pani Eva Buňáková, používa pre svoju tvorbu najmä plastové bábiky Barbie a keďže je vyštudovanou historičkou, svoju pozornosť pri ich prerábaní venuje hlavne tejto oblasti. Výstava nám teda ponúka 41 zmenšených bábik, predovšetkým miniatúry historických osobností, postáv od Rómea a Júlie, Henricha VIII, historických osobností Prešova, až po zmenšenú kráľovnú Sisi. Jedinečnosť tejto výstavy je privlastkom nielen v našich končinách, ale i v širokom okolí. Vítam vás v tomto našom malom svete bábik. Všetci máme svoje sny. Sú veľké i malé, splniteľné aj tie, ktoré by sa splniť nemali, pretože potom ich čaro nie. Tie splniteľné nám pomáhajú v živote posúvať nás dopredu. Sú zdrojom našej vnútornej energie, menia sa na túžby a želania a keď sa nám splnia, dokážu nás naplniť nevyslovným šťastím. Bábiky, ktoré vám dnes predstavujeme, sú jedným takým splnením sna. Je veľkým darom, ak sa záľuba postupne môže stať povolaním. Nebolo to jednoduché a veľa vody pretieklo, kým som sa odhodlala k premene svojho jedného sna na skutočnosť. Na dlhej ceste mi pomáhalo veľmi veľa spriaznených duší. Chcela by som sa poďakovať touto cestou hlavne svojim rodičom, ktorí mali neskutočnú trpezlivosť s mojou angličkovou záľubou, môjmu manželovi, synovi a dcére za pochopenie, podporu, ale aj za veľkú pomoc. Vďaka patrí aj mojim priateľom a známym, ktorým sa moje bábiky páčili, vyvolávali na ich tvárach pohodu, úsmev a veľké pochopenie a porozumenie. To ma posúvalo dopredu. Vtedy som cítila, že dávam radosť. Vedľa mňa stojí jedna zo spoluautoriek, Anka Simková. Takmer pred 2 rokmi som ju a Vierku Hraboveckú oslovila, aby sme položili základy prvej lastovičke umenia Art Dolls, čo znamená umelecké bábiky, ktorá by bola prvá a myslím zatiaľ, že je prvá na Slovensku. Anku Simkovú možno mnohí poznáte z jej výstav podivnej tvorby a v spolupráci s ňou do nášho štúdia vstúpil nový duch kreativity a invencie. Anka je našou kostýmovou výtvarničkou, návrhárkou, ale už aj samostatnou autorkou. Práca Vierky Hraboveckej na bábikách je veľmi skrytá, ale o to dôslednejšia a potrebnejšia, pretože ona vlastne vytvára tie prvé pevné stehy na našich odevoch. Zároveň sa začína venovať aj novej technike, ktorá patrí k týmto umeleckým bábikám. To je technika repaintov, to znamená pretváranie niektorých častí tvári, vlasov a ostatných častí tela bábiky. Svet bábiky je naša 4. spoločná výstava. Prvé 2, Čarovný svet bábik a Orbis Mystica, sme predstavili v minulom roku v priestoroch Krajského múzea v Prešove. Výstava Orbis Mystica mala svoju reprízu na jar tohto roku v Savinovi. Svet bábik predstavuje akýsi prierez našou doterajšou tvorbou a môžete na nej vidieť niekoľko tematických okruhov. Na pódiu za nami sa nachádzajú historické osobnosti Henricha VIII a jeho manželiek, ale aj historické osobnosti spojené s regiónom, Rákoci s manželkou, Tekeli a cisárovna Sisi. Manželka Tekeliho, Ilona Zrínska, je zatiaľ vo výrobe. Dúfam, že vám ju budeme môcť najbližšie predstaviť. Ďalším okruhom sú literárno-dramatické postavy Rómeo a Júlia, Carmen, Dáma s kameliami. V ľavom a v pravom rohu na pódiu sa nachádzajú bábiky s ezoterickou tematikou, z verokruh historických, ale aj v kreatívnych odevoch. No a tu pred nami sú bábiky, ktoré majú svadobnú
a fantazijnú tematiku. Po obvodoch výstavného priestoru na paneloch môžete vidieť prácu z našej dielne, ale už aj hotové modely niektorých bábik. Sú to modely, ktoré sú vystavované, ale aj tie, ktoré sme na výstavu nepriniesli. Budeme veľmi radi, ak sa na chvíľočku dostanete zo svojich každodenných starostí a vrátite sa do snov detstva a možno sa na chvíľočku stanete takými malými bábikami. Na záver by som ešte veľmi chcela poďakovať mestu Lipany a pani Hrabčákovej a jej kolegom, ktorí pripravili naozaj veľmi, ale veľmi krásne túto výstavu a za celý tento nádherný program, ktorý ste nám pripravili. Ešte raz vás vítam a ďakujem za všetko. Vážení prítomní, týmto považujeme našu vernisáž vlastne za otvorenú. Nech sa páči, prezrite si jednotlivé bábiky, jednotlivé historické postavy a ešte predtým by bola hádam dobre prísť a trošku sa občerstviť. Takže nech sa páči, pozývam vás tu dopredu na taký malý pohárik vínka. Prosím. Yeah.